Ahojte priatelia, volám sa Jozef, pozdravujem z Košic. Ako vidíte, nachádzam sa v garáži, akorát som zaparkoval svoju škodovienku do garáže a pri šoferovaní mojej škodovky som dostal celkom taký dobrý nápad pre fanúšikov starých škodoviek. Aký? Taký, že proste nakoľko tých autičok už je veľmi málo, neustále je ich menej a menej a nie je možné len tak sa týmito autami previesť, tak som dostal taký skvelý nápad, že ak by bol záujem zo strany fanúšikov, že by som ponúkal také retro jazdy v Košiciach. Prečo ma to napadlo? Napadlo ma to preto, lebo nedávno, keď ste si všimli moje video, som tam dal taký starý retro autobus. Tu sme sa boli so sestrou previesť a sme využili tú retro jazdu a vrátili sme sa vlastne o 40 rokov späť. A tak vlastne ma napadlo, že by som robil také retro jazdy na tejto mojej škodovienke. Pokiaľ by bol záujem, napíšte mi do správy a sa dohodneme, preveziem vás. Budete mať takú nostalgickú jazdu. Návrat v čase o 40 rokov späť. Prečo hovorím o 40 rokov späť? Pretože to auto bolo vyrobené konkrétne pred 39 rokmi. Je to ročník 87. Na počudovanie, nakoľko mám auto roky, spoľahlivo funguje. Nie a nie, aby sa niečo pokazilo. Proste super kvalita, čo by som mohol povedať k tomuto autičku. A ja som aj verný, starým škodovkám. Mal som novšie, ako som už hovoril v predošlom videu, Peugeotík, ale žiaľ, kvalita bola taká, že neustále sa to auto kazilo. Nevydržalo dlho, tak išlo do šrotu, ostali mi len SPZ-ky z neho, ktoré si potom prenesiem na škodovku. A tak som sa rozhodol, že ja už ani nechcem žiadne novodobé auto, pretože tie novodobé už dlho nevydržia. Proste zostanem verný starej dobrej klasike, starým dobrým škodovkám. Pevne verím, že keby som mal deti, tak ešte aj deti mojich detí by jazdili na tejto škodovke. No dobre. Tak to bolo len také kratulinké videjko, čo ma teraz tak napadlo, že troška tak pohľad do interiéru. By ste videli. Ten zvuk nemá chybu, zvuk dverí. Takže to by bolo asi všetko, nič ma už tak nenapadá. Takže pokiaľ by ste chceli retro jazdu, napíšte, lajkujte, dajte odber a pokiaľ by ste chceli, budem pokračovať v natáčaní týchto videí. Čo ma veľmi prekvapilo, pred pár dňami iba som dal zo pár videí a za 2 dní už som mal 1600 sliadnutí, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Čo ma veľmi prekvapilo, že je taký záujem o tieto staré autička. Preto ma vlastne tak napadlo, že toto by som urobil pre svojich fanúšikov, že kto by chcel, tak by som ponúkol takú retro jazdu po Košiciach. Tak to by bolo zatiaľ asi všetko z mojej garáže. Vidíme sa na budúce pri ďalšom mojom videu, keď uvidím, čo ma napadne, aké videjko dám na budúce, či z jazdy, či nejakej opravy, alebo ja neviem, ale momentálne nič sa na aute nekazí, všetko funguje. Autičko slúži spoľahlivo. Takže prajem vám pekný a vydarený deň a prajem všetko dobré, milí fanúšikovia starých aut. Ahojte, pozdravujem z Košic.